Akcia. Tak toto je moja prvá motorka. Je to Java Mustang 23. Dostal som ju od kamaráta z letiska v nefunkčnom stave. Ale to som mal asi 13, takže mi pomáhal s tým to spojazniť. Potom som to vlastne dal úplne celkovo, to dal mne. Ja som na tom urobil pár tuningov, ale možno aj detuningov. Teraz bolo to upravené na preteky, na Pioneer Cross, na ktorých som bol som predposledný. A potom po pretekoch som zadrel motor, lebo mi vyskočila segerka na ojnom čape. Takže mi to prevalilo úplne pies, to mám henta v sklade, aby som ukázal. A teraz vlastne mám aj pies, aj krúžky, aj válec, všetko. Akurát nemám segerky na ten pies, takže to nemôžem poskladať. Ináč by som to samozrejme aj naštartoval. A čo som na tom robil, boli tieto blatníky. Ten nejak trocha nepodarené, tento je celkom v pohode. Potom som tam dal dozadu veľký drapák, vpredu som dal taký enduro drapák alebo menší. Robil som tu stupačky, ktoré obidve sa už urvali, takže som ich tam musel znova navárať. Teraz je to napevno. A celý kríž sa mi urval, takže je tiež znova navarený. Bola tam aj väčšia rozeta, lenže keď som išiel na Pioneer Cross, tak tam musím mať Origo rozetu, aby som mohol byť v kategórii, ktoré som chcel byť. A mal som tam aj iný výfuk, ten je tiež v sklade, to je od MMM Tooling, to je nálepka. A z tomu som zváral ešte koleno a tlmič dozadu, to bolo tikšie trocha. Ten som tiež musel dať preč. Teraz je tam Origo výfuk a všetko, krem tých totok.